Že môžem pokrstiť tento album. Pre niektorých je Rytmus král, pre Rytmusa je král Boh. Pre mňa je Rytmus môj brat, ktorého mala iná mať. A som na ňu strašne hrdý za tých 8 rokov, keď došlo za mnou na skladačke prvý raz. Dneska je na 7. Tak som na ňu hrdý a cením ho za to. Starý díky moc. Verte si z jeho príklad. Veľký pokles pro môjho brata, pretože to, že tu dneska stojí a mám už druhý solový album, tak môžem poďakovať iba jemu, lebo tento človek mi veľa pomáha a kryje mi chrbát, takže veľký pokles pre Ega. Ujebáva. Krstíme to vodou, lebo Paťo nepije, nefajčí, nedroguje a to je asi všetko. A zlato! Jel, minúta ticha. To si zabil? Úplne zabil. Máte čo, pramen to zabil? Pustí nejakú hudbičku, tak to nejak naporabe. Je to také, zabil, Igor je pán, Igor Kmeter pán. Slatý vyjebanej deviny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za cieľou splniť si svoje rodiny. Si vyjebaná. Počkaj. Uložte mi trošku miesto, nech ľudia majú z toho trošku aj zážitok. Tak trošku sa pozrite, nech nás ľudia vidia, lebo cítim sa tu jak na burde. Trošku ešte sa potom rodári. Ja byl úplne. Cením, že si mi ojebal moje boty. Si vychytal. OK, prečo ideme ďalej. Tak to bolo slabé, ja idem do piču, ideme ďalej. A čo hovoríte na túto skladbu zo života? Johnny Curtis! To je pán! Je to pán! Je to strašne dobrú hudbu! Prišla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny, za cieľou splniť si svoje vidiny. Všetci dána! Ide si len iba o love, od začiatku ideš len na hotové, starte kýka proti ľudí do nové, si vyjebaná! Kámo môže byť aj rapový, ale na to ti vôbec nezáleží. Dôležité, že je lomatý, si pojebaná zlatokopka. Čože si kudí, keď to u vás ví, dôležité, že malo veľké šperedy. A sú pomocné, aby patlané, nenávidí ty zlatokopky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si milióne, bez jeho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí, by si ho nechcela, aby si zdechla do rana, aby si kurva vedela. A čo sa ráci iba nová, prakatného čava si chytila, v živote si nič nezarobila, i by ujebána púcová. Našla inteligenciu, pritom za peniaze flešli svetinu, tu nerozbiješ ľud celú rodinu, si omutovaná. Kurvy sa spolu stretávajú, zrany bránám si odak život sádajú, o pravdých rečach medzi sebou kecajú, si vyjebaná. Každý ví, že to není tvoje, sebe si nikdy nekúpila svoje, každá zvlášť sa pred tebou utvrdzuje, pober ruky hore, pretože ruky hore, pretože ste kurvy, každý to o vás ví, dôležité, že malo veľké šperedy, a ste pomrchné, aby
vykladané. Nenávidí ty za to koľky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí, by si ho nechcela, aby si zdechla do rana, aby si vedela.